Po veku 70 rokov zomrel v nedeľu niekdajší viacnásobný politik Ján Kotuľa. Zastával funkcie v samospráve, štátnej správe i verejnej správe. S jeho menom sa spájajú i viaceré dopravné stavby, napríklad most Apollo či Petržalské korzo. Od roku 1994 do roku 1999 bol námestníkom primátora a v rokoch 1999 až 2002 zástupcom starostu Petržalky. Bratislavská vodárenská spoločnosť nadviazala spoluprácu s najväčšou bankou na Slovensku a jej zákazníci už môžu platiť poplatky za služby aj na účet v tejto banke. Aj týmto krokom chce vodárenská spoločnosť zlepšiť svoje služby pre svojich zákazníkov. V prevádzke ostávajú aj oba účty v komerčných bankách, ktoré mohli zákazníci využívať v minulosti. Predseda Bratislavského samosprávneho kraja Juraj Droba spolu so starostami obcí v Malackom okrese navštívil zaplavené územia v povodí rieky Moravy. Župa v tomto teritóriu spustila rozsiahly monitoring. Výsledky mapovania územia využije samosprávny kraj na pomoc obciam pri kalamitnom premnožení populácie komárov. Staré mesto prispeje na nákup školských potrieb pre prvákov v budúcom školskom roku 2021-2022. Finančná pomoc je vo výške 50 eur. O príspevok bude možné požiadať od 2. septembra do 15. novembra. K žiadosti je potrebné doložiť k nahliadnutiu rodný list dieťaťa v prípade jeho zverenia do starostlivosti aj rozhodnutie súdu. Park Husova na Kolíbe je po rekonštrukcii opäť otvorený pre verejnosť. Obnovilo sa tu detské ihrisko, vymenili lavičky, položila nová dlažba či dosadila zeleň. Do obnovy parku mesto investuje necelých 132 tisíc eur z DPH. Návštevníci parku sa môžu tešiť aj na fontánu, ktorá je momentálne vo výrobe. Hviezdoslavovo námestie je miestom panelovej výstavy, ktorú pod názvom Cesta Slovenskou Amerikou otvorila Matica Slovenská. Pripomína 85 rokov vzťahov s krajanmi v Zámorí, ktoré v rokoch 1935 a 36 naštartovala mimoriadna kultúrna misia pod vedením Jozefa Cígara Hronského. Občianske združenie Galéria Drôtu vás pozýva na 7. ročník drôtarskej výstavy v Justyho sieni primaciálneho paláca. Život v drôte zakliaty je názov výstavy, ktorá návštevníkom priblíži drôtarskú tvorbu. Potrvá do 29. augusta a vstup je voľný. Otvorené je denne okrem pondelka od 11. do 17. hodiny.